Poďme na šiesty stupienok a toto už bude pre mnohých výzva, pretože je transformácia lídrovstva. A to je, ja sa k tomu aj dostanem, pretože práve tuto mnoho ľudí si povie, že fú, toto ja nie, na toto ja nemám, toto ja nedávam, ja neznášam byť v spoločnosti ľudí a nebude ich ešte nejakým spôsobom viesť. Nejde len o to vedenie. Ale poďme sa pozrieť, či sa teda nachádzate, či spadáte práve do tohto stupienka bohatstva. Ak vieš, že predaj nie je nič zlé a nejakým spôsobom nekalé, ale že vďaka predaju dokážeš ľuďom lepšie pomôcť a ešte vo väčšom slúžiť, či tvoje know-how, tvoje služby, alebo tvoja firma, alebo to, čomu sa venuješ, to, čo robíš, tak si práve tunak na túto stupienku. Alebo dokonca možno máš už aj ľudí, nejakých fanúšikov okolo seba, ľudí, ktorí ti nejakým spôsobom ťa podporujú, pozbudzujú, alebo nejakú databázu ľudí, ktorí sa zaujímajú o tvoje služby, o produkty, alebo o teba. Máš možno nejakú už vybudovanú klientelu, alebo nie si len dobrý, ale už si expertom na nejakú oblasť. Hej? To znamená, že si vyhľadávaný dokonca, zarábaš celkom slušný balík peňazí, máš správne nastavené myslenie, prevzal si kontrolu nad svojimi peniazmi, máš dostatočné rezervy, máš už svoj vybudovaný plán, to znamená, vieš, kam smeruješ, vieš, čo chceš dosiahnuť, kam sa chceš dostať. Dokonca vo svojom voľnom čase venuješ dostatok času tým produktívnym činnostiam, svojmu vlastnému rozvoju, vzdelávaš sa, posúvaš sa systematicky ďalej, tak toto je tá oblasť. A keď si to teraz zoberiete, tak vidíte sami, ako sa to všetko na seba nabaluje. To znamená, že máš zvládnutý prvý stupienok, druhý stupienok, tretí stupienok, štvrtý stupienok, piatý stupienok a už si vlastne na samotnom šiestom stupienku. A preto je dôležité, a toto je veľmi dôležitá informácia pre všetkých, sa neustále udržiavať a zvládať tie predchádzajúce stupienky. Pretože ak si na tomto stupienku, ale prestaneš pracovať na svojom myslení, prestaneš povieť si, ja toto som už zvládol, peniaze mám zvládnuté a začneš mať v tom bordel, nebudeš tie veci robiť, tak sa ti môže veľmi ľahko stať, že začneš zlyhávať na jednotlivých úrovniach a potom začneš zlyhávať na úrovni myslenia, ktorá je vlastne podporujúcou pre všetky tie stupienky a pekne sa ti to krásne môže potom zrúcať ako domček z karát a tým pôjdu do kytek aj vaše samotné výsledky. Takže tam ten základ toho myslenia, tých predchádzajúcich stupienkov, ich podporí venovanie im určitého času a sem tam si dať takú, ako sa povie, že inventúru, kde sa v týchto jednotlivých oblastiach nachádzaš, či stále to dodržuješ, je nezbytné alebo nevyhnutné, aby sa ti to nerozsypalo. Ja sám som zažil, že som zarábal dostatočné množstvo peňazí, bol som hore a podcenil som práve tú transformáciu myslenia a začal som moju mysel zanášať negatívnymi informáciami a prišiel, to sa nestalo zo dňa na deň, to sa stalo v horizonte mesiacov, ja som padol úplne dole. Ale to by bolo samozrejme zase na iný príbeh. Na mojich tréningoch to rozprávam, čo sa mi vlastne stalo. Takže podstatné pre tento moment je, že treba si uvedomiť, čo sa že stále treba venovať tú svoju pozornosť aj tým predchádzajúcim stupienkom. No a poďme teda sa pozrieť, ak si to identifikoval, že sa práve tu nachádzaš, na čo sa zamerať práve v tomto kroku a ako to posunúť ďalej. Čiže, pretože ja som presvedčený, že nechceš robiť od rána do noci, nechceš byť otrokom svojho zamestnania. Ja poznám napríklad lekárov, alebo zubári sú si taká vhodná vzorka. Zarábajú celkom slušne, ale keď som chodil k mojej zubárke, tá už bola tesne pred dôchodkom, tak tá už nenávidela svoju robotu. Ona, tam mám toľko roboty, toľko veľa pacientov. Ja si tak v duchu hovorím, že koľko prečo to robí. Ona z toho, čo milovala, už mala určitým spôsobom husiu kožu, zimomriavky, nie? Proste takú tú, tie výrážky. Hej? A potom to pochopila, začala si zaučať ďalších mladých zubárov a vytvorila si svoju vlastnú ako keby mini kliniku a nemusela už toľko pracovať, ale príjem mala zabezpečený. Takže to je určitým spôsobom tá transformácia. To súvisí vlastne, transformácia lídrovstva súvisí práve s tým, že je potrebné začať budovať tým.
a ideálne s týmom nadšencov a podobne nastavených ľudí, ktorí zdieľajú, alebo teda sa im páči tá tvoja myšlienka, alebo dokonca sú to ľudia, ktorí možno ani nespolupracujú s tebou, ale sú nadšení nejakým rastom. A práve vtedy je to zbohatnutie oveľa, oveľa jednoduchšie a spolu stihnete viac, keď tam je to nadšenie, keď je tam tá radosť pre to, čo robíte. Takže v konečnom dôsledku len je potrebné samozrejme ten tým vedieť stmeriť, ten tým vedieť skoordinovať, ten tým vedieť nadchnúť pre tú myšlienku. A to súvisí aj s tým, že vedieť predať tú svoju myšlienku, čo sme sa bavili v tom predchádzajúcom stupienku. Takže platí to jedno pravidlo, že buduj tým, aj keď už si v samotnom týme. Hej? Čiže jednoduchý tip, ako s tým začať. Čo sa mi vždy osvedčilo. Ja aj keď paradoxne som, ako sa povie, že išiel od výplaty k výplate, tak hneď ako to bolo možné, som si našiel svojho asistenta alebo asistentku. Aj keď to bol len študent, na 2 hodiny denne alebo pár hodín týždenne niekoho som mal, na koho som mohol zdelegovať veci, ktoré boli trebárs veci, ktoré sa dali ľahko naučiť, zaberali mi kopec času a mne neprinášali ten zisk. Hej. To mnoho ľuďom hovorím, že ktorí strácajú čas, tak im poviem, nájdete si okamžite domov vašu upratovačku, pretože ak vám ušetrí 8 hodín času týždenne na to, čo upratujete, vysávate, tak máte 8 hodín dobrú, to máte 1 hodinu denne, ktorú môžete venovať produktívnym činnostiam a napríklad rozvíjaniu biznisu alebo len študovaniu a zvyšovaniu svojej expertízy a potom sa predáte svojmu zamestnávateľovi. Hej? Takže len musí byť človek samozrejme v tom samotnom prípade dôsledný, takže začnite teda nejakým asistentom, nejakou pravou rukou maximálne to zefektívni váš čas. Aj keby to teda mala byť tá upratovačka alebo pani domáca, ktorá vám dá čas. Ale nemôžete ten čas sledovať telku, hej, pretože to vám peniaze asi zarábať nebude. Takže u mňa tí asistenti na začiatku vždy vybavovali administratívu, prípravu, podklady do účtovníctva, nudné telefonáty, sledovali trebárs e-maily a dokonca dohadovali mi schôdzky. Takže zrazu som ja ušetril obrovské množstvo času. Samozrejme, chvíľku trvalo, kým som ich to naučil, ale potom mi to prinášalo ďalší a ďalší efekt. Až sa stalo obdobie, kedy som mal niekoľko asistentov. Čiže to, čo cítiš, že sa nejakým spôsobom opakuje a dokážeš to zapísať, popísať do nejakej konkrétnej kuchárky, do nejakého checklistu a urobiť z toho nejaký postup, tak to urob a zaškol niekoho na to, aby to on robil a bude to robiť za teba. Hej. Čokoľvek, čo vieš zdelegovať, tak to zdeleguj a tebe zostáva tým pádom viac času práve na tie činnosti, ktoré sú pre teba efektívne, ktoré ťa budú posúvať samozrejme ďalej a ďalej. No a ty už to potom len kontroluješ samotný výstup, kontroluješ samotnú kvalitu, či to bolo urobené dobre. A počase, chcel som povedať, že kamarát, zistíš, a teda dámy, aby ste sa nerozdali kamarátky, zistíš, že tí ľudia to robia veľakrát oveľa lepšie, ako si to robil ty. Že im to trvá hodinu a tebe to trvalo 3 hodiny, 4 hodiny. A toto je to. Úspešní ľudia hľadajú do svojich tímov ľudí, ktorí sú lepší, ako sú oni. Chcel so mnou pracovať. No keď budeš nadšený s tou myšlenkou, ktorú ty máš, ktorú nosíš v sebe, keď budeš jej veriť a hlavne keď tých ľudí vychováš, pretože ja som vždy začínal napríklad pracovať zo začiatku so študentami. Nemal som veľa kapitálu, tak som si našiel študentov a oni sa popri mne vyrástli, naučili sa veci a dnes sú to experti na niektoré problematiky, ktoré mi riešia. A to je tá odvaha, že jednoducho dáš im jednoduché úlohy, popíšeš to, on presne vie, čo má robiť, po určitom čase sa v tom stane lepšie ako si ty, dáš mu ďalšiu úlohu a ďalšiu a ďalšiu. A samozrejme, ľudia budú prichádzať a ľudia budú aj odchádzať a mnoho ľudí hovorí, nie, dneska je ťažké nájsť dobrých ľudí. Ja hovorím, tak si ich vychovaj. Vychovaj si ich v rámci tvojej kultúry a oveľa budú lojálnejší, ako keď budeš ľudí získavať za drahé peniaze, aby prišli k tebe a budeš ich kúpovať z trhu. Áno, aj to niekedy treba, ale to vieš ich kúpiť na poradenstvo, nemusia sa stať 100% nákladom tvojej firmy, ale to by sme teraz zase išli do úplne niekde do hlbšej oblasti, na ktorú tu teraz nemáme priestor. Takže verím, že transformácia líderstva je dokliknutá.
je potrebné, aby si začal byť ešte viac efektívny, množstvo činností, ktoré musíš robiť, sa naučil delegovať a tebe sa uvoľnili ruky, nohy, mysel, priestor a mal viac času na tvoju vlastnú expertízu.